Si toto video, pretože téma sú kruhy pod očami a mám tu skvelý rozjasňovač korektor na krytie možno tvojich kruhov pod očami. Momentálne som si odličila make-up okolo očí, preto vám to ukážem na sebe. Hoci ja nie som úplne ideálny adept, pretože našťastie nemám nejaké výrazné kruhy pod očami, ale rozjasňovať očné okolie ma baví neustále, pretože aj make-up je to hodne podstatné. Už mesiac testujem produkty od RMS Beauty, ktoré sa volá Refresh Eye Brightener. Na Slovensku ho mám v 2 odtieňoch, čo úplne stačí, pretože tie ďalšie 2 sú extrémne tmavé a u nás na Slovensku by sa proste neujali. A ja mám teda odtieň, ktorý sa volá Cherish, tento ja používam, a ten prvý, ten ešte svetlejší, je Adore. Ukážem vám najprv ten Cherish. Dôležité a podstatné povedať je, že je to vlastne svetelné pero a korektor v jednom. To znamená, že sa to nespráva len ako korektor, ale že to dodáva proste očnému okoliu nádherný jas. Na konci je táto kovová gulička, ktorá je chladná, ktorá patrí povedzme aj do chladničky. O toto bude ešte príjemnejšie pre niekoho, kto sa zobudza s váčkami alebo opuchnutými očami. Čo sa týka krytia. Krytie je podstatne dobré, ale nie tak ako výrazne krycieho korektoru, pretože to kryje nielen pigmentovo, ale kryje to pomocou svetla. Takže to vyzerá takto. Nelezie to do vrások, má to perfektné zloženie a má to SPF 30. Čo teda znamená, že pokiaľ by ste si ho chceli aplikovať počas dňa, tak sa to jednoducho doporučuje 20 minút predtým, ako idete na slnko. Pokiaľ máte pigmentácie okolo očí, tak kľudne. Ukážem vám však aj odtieň Adore, ktorý je pre svetlé typy. Pretože odtieň Cherish je pre svetlé a stredne tmavé typy so žlto-broskyňovým základom. Kdežto Adore vyzerá takto, je pre svetlé typy a má ružovkastý základ. Sú to krásne korektory podľa mňa, ako RMS ani teraz nesklamalo oproti tomu korektoru, ktorý som povedala, že bude objavom roka, a myslím, že teda objavom roka minulého, a tento je dosť pravdepodobné, že bude objavom roka 2026. Čiže okrem toho, že má SPF-ko dobré, má tiež zloženie, ktoré je kofeínové, čiže pôsobí na kruhy pod očami, na tie opuchy, a má tam kávový extrakt, má tam jeden komplex rozjasňujúci, špeciálny a patentovaný. Nie je to proste len taký nejaký korektor. Nájdete ho na Anemone Beauty a vôbec sa ho nebojte, toto si budete vedieť veľmi ľahko vybrať odtieň, pretože jednoducho Adore je pre naozaj svetlé typy žien a Cherish je pre typy žien, ktoré sú svetlé až stredne tmavé so žltým podtónom pleti, alebo teda sú stredne tmavé a potrebujú rozjasniť kruhy pod očami. Toľko k vynikajúcim novým korektorom od RMS Beauty a vy mi dajte do komentov vedieť, či ste si ich na stránke už všimli, či ste to zachytili a či vôbec niečo od RMS Beauty máte, lebo to je nádherná značka.